Čaute ľudia, znova budeme hrať Blitz Royale, ako aj v minulom. V minulom sme vyhrali, to bolo tak pred 20 sekundami a čo už asi, môžete, už asi viete, čo idem povedať. Dobre, tak už ideme na to. Teraz keď vyhráme, tak mám 3 korunku, čiže... Už ideme na to. Kiko? No? Nič, vieš. Ja jem kávu. Ja aj tak poviem ti, že už hráme. Ja už som dojedol do jogurt. Daj, ty si jedol jogurt. Ty si jedol Actimel? Jogurt. Však jogurt je Actimel. To je piči. Tak ale aj jogurt sa pije, on sa neje. On sa pije. Pije. On sa pije. Dá. Kde je ten typek? Zabijam ho, je dead. Nice. Počkaj. Vyhrali sme? Tu ešte jeden. Nice. Kde? Tam, hore? Ja potrebujem nejaké healy. Dajte mi nejaké minička, niečo. Ja mám 4 hápka. Ja mám najlepší loot. Alebo tu máš typek. Typek. Dám ti to. Nechytaj mu to. Kiko, daj mi healy. Minička. A ja som dead na zónu. Už nemám. Alebo som skoro dead na zónu. Počkaj, nedávaj mi ešte, až keď sa dostaneme do zóny. Áno, viem ich. Máme, daj. Daj rýchle, ide zóna. Tam máš ešte jeden vnútri. Ja mám teraz z vás najlepší loot. Ja mám, že mytickú bursku a fialovú sentinelku, bubble shieldy, potom ten ťahač, či čo to je, a ešte čak-jak budem mať teraz. Mám čak-jak už. Mňa typek. Nice. Pomoc! Au! Potrebujem pomoc, poďte sem dole, nebojte sa. To sú boti, nie sú slabí. Nechaj mi to, Kiko, to je moje, to mne padlo. Alebo zober si bursku moju. Poď rýchle, zober si bursku. Kiko, poď si zobrať bursku, serte na ňo. Bursku si zoberte. Kiko, zober si bursku, poď sem.
A ja idem ja idem na toho typka. Kde je? Tam je. 24. Strieľa po mne. Dobre. Má biele? Je crack? Už není crack, lebo healuje sa. Je u mňa. Ja ho strieľam. Tam je. Kámo, prečo sa nezdá iba? Je dead! Mám trojkorunku? Mám trojkorunku! Let's go! Čaute ľudia, to bolo posledné sekundy tohto videa. Čaute.